Predstavte si, že prídete do Louvru, pozriete sa na Monolízu a potom si poviete, ja to viem nakresliť lepšie. A potom nakreslíte niečo takéto. No tak to sa deje vždy, keď Američania spravia nejaký remake zahraničného filmu, tak tiež niekde umrie mačiatko, vo vesmíre vybuchne supernova a v diaľke sa ozvú sireny. Viac o tom ale v dnešnom dieli 90 vteřín. Korejský zombie horror vlak do Pusanu okúzil celý svet. Človek by povedal, že taký film proste nepotrebuje žiadne remakey. To je ale Američanom ako obvykle jedno a natočia si vlastnú verziu. Tá sa volá Last Train to New York. Prečo? Viete, ako sme vám hovorili o tých nových South Park filmoch, tak ten prvý už sa ukázal a uvidíme v ňom hlavnú filmovú štvoricu ako dospelých ľudí. Možno okrem Kennyho, ten je totiž asi mŕtvý, keď sa vraj furt žije. Film sa volá Post-Covid a bude mať iba 20 minút. Nasledovať ho má ale ďalší, ktorý bude dejovo nadväzovať. Maličká Chloe Grace Mortez už dávno nie je malá, ale hrá dospelé ženy a tak je to aj vo filme Mother Android, ktorý ako by hre Detroit Become Human z obrazovky vypadol. Akurát, že vôbec. Ako mladá tehotná žena tu so svojím priateľom budú unikať pred všade prítomnými a nikdy nespiacimi androidmi, ktorých proste unavilo slúžiť ľuďom. Kde už sme ten nápad videli? Jasné, všade. YouTuber Strack Daddy, ktorý nás ohúril tým, že napísal knihu, ktorá nebola o ňom, ako je dnes už u YouTuberov taký nešvar, napísal ďalšiu knihu a opäť nie je o ňom. Ide o druhý diel fantasy románu Ariela s názvom Poslední hviezda. Priame pokračovanie prvej knihy, ktorá by mala celý príbeh uzavrieť. Nepôjde ale o poslednú knihu z tohto sveta. Zároveň nás v blízkej dobe čaká audioverzia prvej knihy. A začal predpredaj ďalšej knihy. Tentoraz ale ide o doplnok k novému českému RPG systému Dračí hlídka. Nová kniha Monštier je v príprave už nejaký ten piatok a obsahuje stovku unikátnych tvorov, ktoré môžete hodiť pod nohy svojim hráčom, ak ich nemáte veľmi radi. Ide o zberateľský kúsok a v tvrdých doskách bude existovať len 1000 kusov. A nakoniec tu máme nový western o najznámejšom zločincovi z USA. O Bynum Billy the Kidovi spieval aj Billy Joel, hoci v traileri na seriál znie Johnny Cash, nevadí, aj ten sa hodí. O seriál sa stará Michael Hirst, ktorý sa preslávil predovšetkým svojimi vikingami. Ako nádherný animovaný film pôsobí aj hra Kena Bridge of Spirits, sponzor dnešnej epizódy. Akčné dobrodružstvo zasadené do okuzľujúceho bohatého sveta plného starodávnych ruín. Predovšetkým ale obsahuje malé roztomilé tvory zvané Rod, ktoré vám budú pomáhať na vašej ceste a už na pohľad si získajú vaše srdce. Deluxe edícia práve vyšla na konzolách PlayStation 4 a 5. A nový diel 90 vteřín nám vychádza na štvrtok, tuším. Hej, štvrtok by to mal byť. Zále. Well, he robbed his way from Utah to Oklahoma. And the law just could not seem to track him down. And he served his legends well for the folks they love to tell about when Billy the Kid came to town. Tam máte dve videá. To bol Billy Joel. Vypočujte si to. Je to fakt super pesnička. Pardon.